Jako, máte to na let? Víš, jako brášku? Chceš to vidět? Chceš vidět polohu? A já ani jsem ho nefotil, lebo víš prečo? Ani jsem ho nefotil, ani natáčal, lebo to vypadalo jak rovnaká fotka. Lebo on byl celý čas, byl takto. Takto si držal ruky, má to takto prostě mezi nohami. Operty a zavřete oči hore, tak to byl. Celý let. A potom akorát tak 10 minut, 15 minut prezratím, alebo 20 možno, ty kokos tak hral na telefóne nejakú hru, to bleku doku. Ja viem, že máte, však kľud už prestávame, jebe ti. Aký pocit to bol počuť bulicou piskot na Malte? No smiaľ blázu. Ten tweet v tom obchode s telefónmi, čo ja znam smiaľ ako kokot. Úplne ale. Ale že úplne. Setup tu máme ako správny chlapci, stôl, lampička, tri monitory, vy ste na dĺžku, mám tu aj chat, vidím ho, vidím aké suby a tak. Mám tu mám bordel strašný. Ugáš? Dobre, ugáš mám chat. Počkaj, ale nebudete si smerať, že mám za bordel, dobre? Lebo tu sú všetky veci. Sleduj to. Takže, chytím to, dívaj sa. Takže takto ste vy chat. Monitor, Twitch, tu ste vy. Dono za chat, tu je OBS-ko. Hej. Mike, klávesnica. Šraudová myš. A teraz postel. A dívaj sa čo na nej. Je tam bordel či není? Tu sú... Toto je na zuby. Škrkátko či čo to je na zuby. Máte si kúpil nejakú myš aj so svizom nejakú limitovanú ty kokos? To sa nikdy nepredáva. Nejaká limitovaná úplne popiči myš. Tak si to kúpili. Plus... Niečo vám posiel, nedávam skrinu, veci. Čiže to som tam teraz vybavil, takže tam tu ešte nie je, tam sú ešte nejaké veci v týchto veciach. Tam mám kokotské týlko a tu mám kúpelku so sprcháčom a tak. Neonoir myš, hej, to je ono, to je ono. Urobil si bordel, nech si cítiť ako doma. Inzulinky, toto jebe ti, to je... Trysal niečo na zuby nejaká ona. Kevky, medzizubné kevky, vieš. Takže tu sme čet. Tu budeme nasledujúci mesiac z tejto izbe asi, dobre? Bude to musieť so mnou prežiť z takéhoto miesta. Redgrc. Dobre? Dobroš? Zas som dal napíč tú webku nejako. Ja som to podral nejako pripevniť. Tá malá krabička, to je čo? To je prsne, nejaká krabička. Tetuješ? Word of the day! Počkaj, chcel by to nabíjačku? Chaň, nechýdim, že sa vzáte tieto vecičky, dobre? Vítaj REST, 2 hodiny šťastia pri game. Počkaj, nechýdim, že neťuká mi telefón. Ten propadnutý hrudník mluví za vše, že už si propadl gamblingu. Ja mám prepadnutý hrudník, ty kokot. Dneska som ho cvičil, ty blázen, nejaký prepadnutý. Teraz som jak pštrosák. Len ja sa hrbím, vieš? Budem, jak som. Že to je úplne opostrel, pozri sa, buď som takýto tý kokot, alebo zrazu otvoríš ten hrudník a máš si jak páv do piče. Líky na zaspate? Však kúpil nejaké, ale nedal si ich. A vieš čo najhoršie? Že čiže ja urobím toto, že a najdem do postele. Že a zrazu nič. Ticho, skúšam, ticho. Teraz je 3, 2, 1, prihlásiť. Dneska boys možno? Len Matej ešte nemá komp, až jo, majú ísť kúpiť teraz, nejako ho mali ísť, ale ten blázen, čo ho predáva, tak neodpisuje, takže neviem, či ho bude mať, takže dneska ešte nehrá. Takže uvidíme, čo bude Matej momentálne robiť a keby nejdeme si sadnú na terasu alebo niečo dať pívečko, tak kúkame boys dneska. Zajtra očakávam, že budeš off alebo len short stream, lebo zas bude nudné Sleep FC, či milím sa. Nie, zajtra prídem normálne a Sleep FC začína až o 2 ráno, takže budeme tu, neboj sa. A ešte jeden do placu. Víš, jak se říká mace, co vaří z indického koření? Kari matka. To je kokot! To je kokot! Blázen. Však už to skoro bolo vyriešené, našli a zvolali sa Henku. Nie, to bola extrémna škoda, keby sa mu niečo stane, samozrejme, ale... Keď máš nejaký takýto problém, chláni, to platí aj pre vás. Keď máte, kurva, nejaký problém, depresia, alebo sa necítite dobre a tak, tak, ty kokot, musíte sa s tým s niekým porozprávať o tom, že? Nemôžete nechať zájsť príliš ďaleko. Oťa potom nie je cesty, rozumieš? Alebo je, ale ťažkej. Takže, kurva, nebojte sa rozprávať o tom. O problémoch. Piče, ja sa nemôžem lognúť stále, pretože som sa veľakrát logol za malú chvíľu. Čo mám spraviť? Koho mám čakať, kurva?
Čo by Maťo nejak vyhral milión? Kamoško, tak by bol kľud. Pardon. Ja som sa dobre si zbavil návratom k ex. Nie. To si neudelal. Taký by ses mal porozprávať s niekým ohľadne závislosti na sladech, čiže som nie absolútne závislý na sladoch. To, že si chcem túto tyko zaťukať, neznamená, že akože som prepadol tomu. Máte s Maťokom taký vzťah, že keby vyhral milión, by ti mal problém napríklad vyplatiť hypo? Nikdy by som si od neho toľko peňazí nezobral na vyplatenie hypotéky, keď zvládam svoj život, si myslím, že dosť dobre. Takže... Aj keby sa k tej veci dostaneme, tak prosím by som niesol od neho, aby mi to vyplatil. Rozumieš? Aj my si chceme zaťukať, ale nemáme peniaze. Tak treba začať kradnúť, chalani. Kúkni Anger Food na Steame, zatím je to iba demo, aj to popíči, hlavne soundtrack. Jak to volá? Angry Food? Jak to volá? Jak si to povedal? Pardon. 2 dní off, ale na sladoch pribudlo 20 levelov, ja som nehral ani raz, chalani. Nejaký dobrý seriál alebo film, čo si kúkali pri vytvorenej zábave z Dorot? Vieš čo? Neviem, či by kúkali nejaký seriál do biče. Naposledy sme kúkali film do architektúra filmu, tak sme kúkali ten Spiderhead, to bolo dobré. 20 metrov cici na 20 metrov by to... Seriál sme nekúkali asi žiadny, ale zo Svizom sme kúkali dobrý seriál a to sa volalo, že You Don't Know Me, tuším. A si tak prežíval? Čo ako Spiderhead? Mňa to ľúbilo strašne, ale čo to opíšoval, že to je sračka? To je cool chat a neviete si predstaviť, jak som sa tešil na to, že jebneme nejaké slotíky, kamaráde. Počkaj. Ježiš, mi sa to bude zase vypínať tento spíčený monitor. Musím dávať OK každú chvíľku, bo sa mi vypne monitor, chápeš to? Ukáž? Vedeš, že musím zalogovať na kasíno. Ty kokolene, ja neviem chat. Ja som si není istý, počkaj, musím nájsť druhý telefón, ja neviem, či sa logujem vôbec na kasíno, chlapci.